Potom, čo na mňa nedávno urobil Undertale neskutočný dojem, šanca, že sa nepozriem po iných Tobyho výtvoroch, bola asi nulová. A zhodou okolností, akurát 2 dní na to, ako som ho dohral, vyšla 3. a 4. kapitola Deltarune. Hneď ako som zbadal, že prvé 2 kapitoly sú dostupné zdarma, tak som bez váhania plný nadšenia klikol na to obrovské tlačidlo stiahnuť. A wow, že som ostal milo prekvapený. A nakoniec aj o 20 ľahší. Než začneme, chcel by som len pripomenúť, že môžete bezplatne podporiť tento kanál odberom, prípadne lajknutím videjka, čím mi neskutočne pomôžete. Ešte malý disclaimer na úvod. Tvorca Toby Fox hru prezentuje ako paralelný príbeh Undertale. A aj napriek prítomnosti už známych postav, momentálne nevieme s istotou povedať, či hry spolu, prípadne ako súvisia. Preto sa naň budem pozerať ako na samostatné dielo a informácie spojené s príbehom tak nebudú zahrňať žiadne teórie, fanfikcie, ani referencie či skryté nápovedy. Ak však nejaké poznáš, budem rád, ak sa s nimi podelíš dolu v komentári. V Deltarune si zahráme za hlavnú postavu Chrisa, jednoduchého tínedžera s osobnosťou na prvý pohľad asi tak pestrou ako 50 odtieňov šedej na dedinskej asfaltke. Jedného pekného dňa sa oneskorí do školy a po príchode na hodinu zistí, že majú pracovať na skupinovom projekte. Na jeho nešťastie skupinky už boli utvorené a jemu neostane nič iné, len sa pridať k problémovej študentke Suzy. Aby tých náhod nebolo práve málo, tak ich profka pošle po kriedu do skladu, pretože sa zase vyparila. A tu sa naše dobrodružstvo začína. Hneď po otvorení skladových dverí im dojde, že tu čosi nehrá. Opatrne prekročia prach a ocitnú sa v Narnii. Letopisy Narnie. Dobre, srandujem. Ocitnú sa v čarovnom temnom svete. Tu stretnú našu tretiu hlavnú postavu, to temného princa Ralsiho, ktorý im rozpovie proroctvo a vysvetlí im, že musia zachrániť svet zatváraním temných fontán. No a našou úlohou je pomôcť protagonistom tohto cieľa dosiahnuť. Spočiatku sa môžu jednotlivé kapitoly tváriť ako samostatné časti, čo v podstate aj sú a jednotlivé kapitoly si môžete samostatne prejsť a užiť naplno, ale postupne sa začnú nadpájať jedna na druhú a my si budeme môcť všimnúť, že tu čosi nie je v poriadku. Časom nám hra ukáže spojitosti medzi oboma svetmi, temným a tým svetlým, čiže tým bežným, a detailnejšie nám ukáže osobné problémy postav a ich trápenia. Čo sa tých týka, tie sú napísané síce jednoducho, ale naozaj dobre. Suzy je proste výbušná, emóciami riadená strela a väčšinu problémov by riešila hrubou silou. No Ralsi je jej presným opakom. Kľudný dobrosrdečný Rojko, ktorý sa každý problém snaží vyriešiť čo najmierumilovnejšie, tak aby neublížil nikomu okolo seba. Ako som na začiatku spomínal, Chris v podstate skoro žiadnu osobnosť nemá, čím autor zjavne naznačuje, že je našou úlohou sa s ním zžiť a pomocou našich rozhodnutí ju dotvoriť. V postupe hrou stretneme ešte viac postav, ale už viac nechcem spoilovať. Po stránke gameplaya budeme našu trojku sprevádzať polotvoreným svetom, keďže zatvorením fontány svety zanikajú a priebeh hry tak pôsobí skorej lineárnym dojmom. Podobne ako v Undertale, tak aj v Deltarune budete riešiť hádanky, rozprávať sa s NPCčkami a hlavne bojovať. Vo videu o Undertale som práve kombat systém opisoval ako pre mňa najobľúbenejší aspekt hry a Deltarune ho posunul na ešte vyššiu úroveň. Aj keď na prvý pohľad prebieha veľmi podobne ako v Undertale, čiže pozostáva z útoku alebo akcie a následnej uhýbačke nepriateľovým útokom, Deltarune pracuje s možnosťou, že v tomto príbehu sú hrdinovia až traja, tak každý z nich má jedinečné schopnosti. Zatiaľ čo tie Suzyne sú prevažne ofenzívne, tak Ralsi funguje skôr ako healer, ktorý vie zároveň nepriateľov spacifikovať. Upokojiť. No proste ich uspí a vy ich tak ako správny hrdina nemusíte zabíjať. K súboju pripudla ešte jedna akcia, a to Defend. Pomocou neho dobíjate týpy, potrebné na kástenie jednotlivých schopností. Týpy tiež dobíjate aj vtedy, keď sa tesne vyhnete nepriateľovým útokom a vaše srdiečko tak trošku zažiari, čím vám naznačí maximálnu vzdialenosť od útoku potrebnú k spomínanému dobitiu. Vítanou novinkou bol pre mňa aj Mercymeter, Merač milosrdenstva, ktorý mi krásne ukazoval, ako moc sa blížim k možnosti nepriateľa ušetriť pomocou akcií, prípadne či je to vôbec možné. Za všetky 4 kapitoly som nezabil ani jedného nepriateľa a osobne si myslím, že je to asi najzábavnejší spôsob, ako hru prejsť. Zatiaľ čo pri masakrovaní všetkého, čo vám skríži cestu, sa stretnete s jednoduchým skillčekom, tak snažiť sa omilostiť vašich nepriateľov pomocou akcií otvára mnohé zaujímavé a vtipné interakcie. Napríklad, na čo zbytočne zabíjať zásuvku, keď s nej stačí len postupne vykývať kábel.
alebo hudobný nástroj, ktorý potrebuje len naladiť. O podobných príkladoch by som tu vedel rozprávať asi aj do zajtra. Na to ale bohužiaľ nemám čas. Dostatok času mám na vychválenie soundtracku. Či už bojujete alebo nie, svetom vás bude sprevádzať naozaj fantastický soundtrack. Už v Undertale nám Toby ukázal, že hudbe naozaj rozumie, ale to, čo predviedol v Deltarune, je vyslovene majstrovské dielo. Bez ohľadu na situáciu, soundtrack ju vždy perfektne vystihuje. Nestáva sa mi často, že by som si práve herné soundtracky pustil aj mimo hrania hry, ale práve ten z Deltarune som si prehral niekoľkokrát. Aj počas písania scenára pre toto video som si vajboval na ten z druhej kapitoly. Toby, klobúk dole. Vylepšení v porovnaní s predchodcom si prešla aj grafická stránka hry. Pixelartový štýl, ktorý mnohí pohrdajú, je stále prítomný, ale v porovnaní s Undertale je výrazne detailnejší, farebnejší a celkovo sa mi proste páči viac. Čo je super, pretože mnoho ľudí sa Undertale vyhýbalo práve kvôli jeho grafike. Taktiež akcia a reakcie postav sú krajšie naanimované, vrátane nepriateľov a podstatne prehľadnejšieho UI a súbojového menu. Ak by som však mal Deltarune čosi vytknúť, tak menšou prekážkou hlavne v 3. a 4. kapitole bolo ovládanie na klávesnici, kde v niektorých častiach, hlavne v tých, kde ste sa mohli pohybovať len do 8 smerov, 4 šípky úplne nestačili. Ak hru plánujete hrať s ovládačom, tak by sa vás tento problém týkať nemusel. Ja som ho vyriešil prenastavením na VASD, na ktoré som bol už trošku viacej zvyknutý z iných hier. Druhým, skôr už takým osobným nedostatkom bola obtiažnosť hry. Minimálne momentálne 4 dostupné kapitoly mi prišli pomerne jednoduché, s tým, že sa mi sa celú dobu podarilo zomrieť len raz, a to pri záverečnom bossovi v 4. kapitole, plus asi 2-krát zopakovať jednu voliteľnú challenge. Dúfam teda, že vo zvyšných kapitolách budú bossovia, ale aj bežní nepriatelia trošičku silnejší a náročnejší. Na druhú stranu, bežný hráč, ktorému ide len o príbeh, môže túto zmenu oceniť. Mimo týchto drobností nie je Deltarune čo vytknúť. Jedná sa proste o fantastický masterpiece s napínavým príbehom, ktorý vás pohltí na niekoľko hodín plných drámy, humoru a akcie, sprevádzaným jedným z najúžasnejších soundtrackov všetkých čias. Pixelartový vzhľad síce neocení každý, ale za mňa hra sedí perfektne. Po týchto slovách vám je asi jasné, že Deltarune viem vrelo doporučiť každému, komu sa tento popis dá ako recept na perfektnú hru. Čiže každému. Ak mi neveríš, tak minimálne odporúčam si aspoň vyskúšať prejsť prvé 2 bezplatné kapitoly. Predtým, než odkopneš do kúta tento klenot. A čo ty? Už si Deltarune zahral? Alebo len plánuješ? Budem rád, ak sa s tvojím názorom, prípadne nejakou fanteóriou podelíš dole v komente. Ja dúfam, že sa ti videjko páčilo. Ak hej, budem vďačný za like či odber. To by bolo odo mňa naozaj všetko a dúfam, že sa vidíme u ďalšieho videa.